ešte som teda akože si snažila sa tie dvere otvoriť, ale auto sa dalo do pohybu a vlastne keď už zrýchlovalo, tak ja som už tú ruku nemohla vytiahnuť. Mne sa tam tá ruka spriečila, zasekla sa mi tam. No a už potom som už len kričala, búchala som s ľavou rukou na okno, zastav, mám tam ruku. Moja ruka, zastav. No chvíľu som ešte bežala popri tom aute, koľko som stíhala a potom som spadla. Ešte ma to auto ťahalo. A k tomu samotnému pádu, ako to bolo zo strany znalcov, moje slova neboli vyrečené dokonca, alebo neboli vyrečené vôbec. Ja som nikdy nehovorila, že v nestabilnej polohe som búchala na okno. Ja som hovorila, že som pristúpila k autu a búchala som v stabilnej polohe. Síce nie týmito slovami. A že keď sa auto pohlo, že ja som tú ruku nemohla už vytiahnuť a utekala som popri aute v snahe tú ruku si vytiahnuť a nie v nejakej snahe, že zastaviť auto.